Priatelia Puchovčania, tu máme riaditeľa technických služieb mesta Púchov, ktorý prepustil ľudí, ktorí robili takéto pomocné práce. A namiesto toho, aby sa venoval ako konateľ a riaditeľ podniku technických služieb, tak tu zametá a vytvára. Takto tá firma naozaj vytvára dlhy, stratu, a na to, že urobí tento pán stratu, tak dostane ešte prémie. Takže sa dívajte, ako fungujú v Púchove technické služby. Vyhodil ľudí a teraz tu hrabe. Takže takto je konateľ a riaditeľ podniku technických služieb mesta Púchov. Vážení, čudujete sa, že sa v podniku robí strata, že nič nefunguje? Že smeti platíme vyššie, ako platia v iných mestách? Takže takto, tento pán žije z našich daní a takto pracuje. Riaditeľ a konateľ podniku technických služieb mesta Púchov. Vyhodil pani Kolárovú, ktorá sa chcela starať riadne o svoje deti. Chcú ho vyhodiť teraz z ubytovania a táto pani nepila, chodila do práce a robila takúto robotu. Takže dneska to robí tento človek, riaditeľ a konateľ. A dostáva prémie za to, že robí stratu vo firme. No, to je jasné, 12 rokov aj podnik technických služieb tak vypadá. Vypadá tak, keď riaditeľ a konateľ takto pracuje väčšinu dňa, tak potom kto riadí firmu. Púchovčania, riaditeľ a konateľ podniku technických služieb mesta Púchov Miloš Svoboda prepúšťa ľudí ako na bežiacom páse. Prepustil skoro všetkých, ktorí robili také pomocné práce, pleli, upratovali, čistili. A tiež ku koncu roku mu odchádza 5 vodičov, za ktorých nemá náhradu. Zdá sa, že podnik technických služieb mesta Púchov ostane prakticky nefunkčný a je možné, že nebude mať kto ani vyvážať smeti. A to bude príležitosť pre súkromného investora, aby podnik technických služieb sprivatizoval a aby proste vstúpil súkromný investor a aby sme teda podnik technických služieb už nemali pod vlastnou kontrolou a aby tu niekto si robil biznis. Myslím si to, lebo ináč je nepochopiteľné, prečo primátorka mesta Púchov Katarína Heneková drží tak neschopného človeka, ako je Miloš Svoboda na svojom mieste, ktorý robí stratu a napriek tomu, že robí straty, tak dostáva nielen kráľovský plat, ale dostáva ešte aj prémie.